tak zo začiatku zápasu sme vyšli do zápasu relatívne slabá agresivita na obrane nás vlastne hneď zatlačila do roli defenzívneho finalistu a nebolo to to, čo sme si povedali. Od začiatku sme nehrali to, čo sme si hovorili, tie zbehy, aby sme tam narúšali tú trenčianskú obranu a tým pádom sa ten Trenčín dostal do laufu a do prvého polčasu vyhrával, teda o tie dva góly, o tri góly tuším to bolo. No a potom v druhom polčase už sme si povedali, že musíme zagresívni, dali sme do toho všetko, dievčatá bojovali a aj sme sa dostali do šanci, ale bohužiaľ x nepremenených šancí, čo z náskokov a 4 sedmičky mrzia a v takomto zápase je to, bolo to rozhodujúce.